Autocenter, Rivalská Sobota a Tornada. Je to predajca všetkých typov automobilov. Takže mediálni partneri náš, to sú veľmi dôležití. Úplne vážne, tento časopis som videl, má fantastické logo. Open up your heart, what do you feel? Open up your heart, what do you feel? Is it real? The Big Bang may be a million years away, oh, but I can't figure out a better time to say, well, hold on, instead of messing with our future, open up inside. Well, hold on, one day you will have to answer to the children of the sky. Inside you find a deeper love, the kind that only comes from high above. If you ever meet your inner child, don't cry, no, no, tell them everything is gonna be alright. Kade prišiel? A ty prišiel 30-40? Tomáš Pekačkov môže si niečo priskrylovať. Čo také dva repráky? No dobre, tak dobre. Netlačíš. Ináč akože čo sa zakrývate? Uši sa nemôžu teraz zakrývať. Teraz je 1000, chceme ísť na 5000. 2000. Z Rimovskej Soboty ešte neodchádza Ferrari. Ty si z Rakovníka. A vidím RA. Je Rakoťák. Rakoťák. Rakovník, že je Rakovník. No. Počúvaj, koľko Ferrarov máte tak? Opustené sídliská, plakata sú nie sú žiadne ihriská. A ženská zvoní telefón, čistý polifón, odýva sa vydavateľstvo, máme ísť na veľké kolesenie, nebudú 100 000 kývať na nás slovami, dokážem to a hotovo. Pro príbeto, vody psychošivo, srdci buchot, ulice a neon.
Popík betón, vodím si to život. Stále si stála pri mne, doniesla si do môjho svetla svetlo. Bola si naček na tie tvoje modré oči ako nebo. Ukazovala si mi v temote svetom testu. Chcel som ťa ochrániť pred svetom, čo je tu. Lebo svet je zlý, ten svet sme my. Ten svet som ja, ten svet si ty. Vieš o tom, že stále som tebou ochotný otvoriť sveta pre teba. Aj keď sme mali hádky, ľúbili sme sa. Dnes potrebujem sa robiť milióny dnes. Šiale, nevedeli sa dohodnúť, že kto lepšie bliká. Best light kategória. A my pozeráme pánov, organizátorov, ako ma držajú ceny. Toto je malý potles, ešte raz to vyskúšame. Veľký potles! Jaj, a či sa nalepíme náš spoteného pištu teraz riadne a odfotíme si ho. Prosím ťa, daj si ten pohár, ho dodržíš, tak sa neskrývaj, nehanbíme sa. Hore pohár, krásne, tak, je to tak, áno, správna póza. A ja vám ďakujem pekne za pozornosť a my sa budeme posúvať v našom programe ďalej. Čo tam rozprávať, prosím ťa, ide tu rytmus, počkáme, lebo v Lučenci je zápcha. Ale tuto vzadu sa prekáže. Ale na to ti vôbec nezáleží. Hej, dôležité, že lovatý si. Pobrať Freddy Maska, služe si kurví, každý to od vás ví. Dôležité, že má lovený ke škaredý. A si povrchne a vyplakané. Nenávidí ty za to kokyvy jebané. Prečo sa tváriš, keď si není hore? Bez jeho si úplná piča, nič není tvoje. Bez jeho peňazí, hlavne že ho podobrosí. Ty si zdechla to rana a my. Každý ví, že tu není tvoje. Sebe si nikdy nekúpila svoje. Každá z vás sa pred sebou utvrdzuje. Pomere Freddy Maska, sobota zdraví vás rytmus. Skúšaj ste kurví. Dôležité, že má lovené ke škaredý. A si povrchne a vyplakané. Nenávidí ty za to kokyvy jebané. Prečo sa tváriš, keď si není hore? Bez neho si obránou. Koľko pochopí, prečo život není dramou. Ja ti ukážem, čo môžeme, ako vykonávať život plánov. Venúci koronu, no privítajte kráľov. Som určený, že si... Ja to sa nepočujem, počujem to iba hentam. Díky moc. Hej, hej! Ja som sa sám prebolí. Niekedy mám vajča hore. Keď začnem rapovať, TikToku máš sa na pozore. Dokážem vybuchnúť ako kazíko bez zatvore. Môžem vedieť niečo, pozerám ich v novom kole. Zlaté Mercedesy, ako kým bracho dole moje. Si vám si od tomaky, to ma teraz opoje. Lako se húbe, bosí a mŕtvého vesa. Če, keď sa ti nelúbi? Šukar balana gelované a hylé zuby. Veľké cecky varokárne na huby. Kopasky výskokov a ostré nože. Od malička nás sú zaujíma, pane Bože. Není som vyjebaný, všude na nich pojebaný. Maturám, máš školu života, som prvoradí. Čuky a peniaze a biele kone. Sama to roboty, jak toto traktone. Úrad práce, detské veci a podobné one. Sme deti vytračili život, sme však neslobodné. Som patrák na seba a našu lásku zahodil. Yo. Hovorím prostýkrát, že to všetko bude dobré. Moje srdce pre teba žije. Žiadna sláva, peniaze tvoju lásku nenahradí. Napíšem pre teba aj z toho piesň, mne to nevadí. Prosím, vráť sa ku mne späť, prečo kým ti sľubujem. Hej, navždy ťa najviac. Daj mi ešte jednu šancu, nech to všetko napravím. Daj mi šancu dokázať ti, že ťa ešte moc ľúbim.